Prvý vstup z filmovania na majstrovstvách Európy, tretia disciplína, 359 km dokros do ostrovu Veľkopolského. Pred nami je svoj mrazný 72, hej, vidíte, Z tamtej strony jeziora stojí kažer. Zdravíme všetkých faninky, faninkov. Na tej lice zieloňutkiej všetko školy śpiewają. Nie byli to ptaszkowie, ale czy nasz Liszkowie, co się stanie? Proste v Európy, ktoré natáčam ja, Braník. Dievky pracujú. A sú tu ľudia, ktorí nemajú. Ľudia, ktorí nemajú ako nič. Chlapci, ale... Karol Bene, Klub Klas, Jožo Koškin, Klub Klas, Dielovkovci, pomocníci, Maroš neviem kde je, Alois, Double Seater Class, Lubiku, Double Seater Class, Zamávaj. Lubiku, pol centimetre. Lubiku, tajomníku, zamávaj. Pozeraj, Ľubík. Tak, Zuzka, tým kapitánka, Janka, pomocnička Vilková, Vilko a Emi, či Eni. Haló, Vilo, pozri sa sem do kamery. Štandard klasné. Fasa, ja som to vedel. Maja Maličko z Braníku, štátny tajemníku. Jakże nie mam smutna być, za starego każą iść. Czasu niewiele, tylko 2 niedziele, mogę miły z tobą być. Czasu niewiele, tylko 2 niedziele, mogę miły z tobą być. Ľubík, ďalší stupak 3,4 tisíc metrov. 5 kilometr do středu Berinky 118 Lubiku. Krásne to robíme. Malé zrestečí otvoril. Tu zoslablo na 2,9, ale stále to je výborné. Poslucháči a diváci. Predsa len sme naliatí vodou, my poslucháči a diváci. Nie je to žiadne sranda s takým tankerom a vrteť v takom úzkom vstupovom prúde. My sme mistři, vyberáme piloti z celej Európy. To vládneme. V Európy v lietaní v kráľovskej triede 20 metrovej. Po 5 dňoch odpočinku znovu letíme 4-hodinové AAT. Štartujeme veľmi skoro. Základne je asi 900 metrov maximálne a bude to dneska tricky day. Braník odpajčil rádio, tak pôjdeme dneska na hlucho. Zaświeć gwiazdecko, któroś najjaśniejsza. Zaświeć gwiazdecko, któroś najjaśniejsza. Wyjdę panienecko, któroś najładniejsza. Wyjdę panienecko, któroś najładniejsza. A jo,
Vážení diváci, dneska má Tibor narodeniny, máme 16. respektíve 17. júla 2013, 7. disciplína na majstrovstvách Európy. Práve sme odleteli na 3-hodinové ATčko. Vedľa nás letí Ja na koniu stoję, nogi mam w seminiu i wcale nie myślę o twoim zdradzeniu, i wcale nie myślę o twoim zdradzeniu. Vážení a milí, áno, je tu hrdina dnešných dní, Braník s Tibirkom v kráľovskej King klase na prelete. Boją cię nie zdradzę w tym ganku stojącą, boją cię nie zdradzę w tym ganku stojącą, tylko ja cię zdradzę do karczmy idącą, tylko ja cię zdradzę do karczmy idącą. Teraz sa blížime po ďalší veľký oblák, kde zopakujeme svoj fantastický úspech z predchádzajúceho skupáku. A budeme pokračovať. Milé deti, končím vysielanie a riadenie. Dobrý večer, vážení diváci, vítam vás z večierku československého, ktorý sa odohral 18. júla po dolete 480-kilometrového letu. Mali sme tu malé rozepře s naším stevardom z Čiech, ktorý všetkému rozumie. Tam se podívej. A Karol zrazu váži o 50 kg. Zajtra Karolovi nevrátia 50 bodov v hotovosti, tak dva slovenské duáče na protest odchádzajú na nákup do Teska. Denného vína. Aby sme znovu zorganizovali krásny slovensko-český večierok. Protestný, podotýkame protest. Pretekov majstrovstiev Európy v Ostrove Veľkopolskom. Práve letíme na ATčko 2 hodiny 30 minút. Nakoľko sa ponáhľame domov, odleteli sme medzi prvými. Vedľa nás je Lubíku, státny tajemník. Počasie je fantastické, dneska sme točili aj štyrku. Krásne zábery z Polska a týmto sa s vami lúčime. Dovidenia.